Na Kawasaki dni dneska na Slovakia Ringu sme okrem teda H2SX-y mohli vyskúšať aj ďalšie motorky. Začnem hneď novou Z900. Každému jasné, že to motorka nejde na okruh. Len veľmi v rýchlosti poviem, že na nej som si dneska začal prvú jazdu, potom som si musel dať ešte ďalšiu neskôr. Neuveriteľne zábavná motorka, napriek tomu, že by to na okruhu od nej nikto nečakal. Je krásne vyvážená, veľmi pekne jazdí. Povedal by som, že aj slušný výkon, aj keď samozrejme ide šfúr na plné, trošku sa vlní v zákrutách. Ale vynikajúca jazda. Potom sme tu mali Superbike, ale to trošku preskočím a prejdem k novej malej Ninji. Už sme ju skúšali aj na ceste. Veľmi krátko sme si ju mohli vyskúšať aj tu. A tiež musím povedať, že je to hyper zábavná motorka. Ten motor, ako porastol na tú 400-ku, už sa s tým dá podľa mňa dobre zabaviť. Aj na okruhu, ale pre mladých a pre malé vodičáky, hlavne nízkou hmotnosťou a perfektnou ovládateľnosťou, je to podľa mňa super motorka. Neskutočne pekný dizajn, ktorý sa podobá na tie veľké stroje, takže je to čistá paráda. No a vrátim sa ešte z tých zesine. Proste všetci vieme a všetci poznáme, ako to je a kto je momentálne kráľom superbajkov a asi je to aj zaslúžené, treba povedať. Očakával som od H2, samozrejme je to turistická motorka, nejaký náklad brutálny, ale toto bolo určite najlepšie zvezenie dňa. Není na tom nič prekvapujúce, na tej motorke funguje všetko úplne že perfektné. Je to radový štvorvalec, vedel som, že špička, horný výkon bude dobrý, bude vynikajúci. Má v celku slušný aj stred, povedal by som. A v spodných otáčkach samozrejme nejazdíš absolútne vôbec. Takže podvozok elektronicky, tiež je to SEčková verzia, nastavený na track, na okruh, tvrdý a vynikajúco pracoval. Výkon rýchlosti určite asi aj lepšia, rýchlejšia jazda ako na tej H2, vravím. Posed a tá nízka hmotnosť, to všetko robí z tohto stroja tiež právom nejakého kráľa týchto okruhov a superbajkov. Takže toľko v skratkosti o týchto motorkách. Aj z tohto nejaký reportáž určite dáme na Motorride. Ak sa ti naše videá páčia, lajkni si, subscribe-ni, prihlás sa na odber aj na YouTube a budeme makať na tom, aby sme prinášali fakt dobré videá zo sveta motoriek. Tak sa majte pekne.